Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Super téma hneď na úvod. V dnešnej dobe pribúdajú nielen fóbie, ale aj fetiše. Najnovšie je to klimakofília. Neviem, či tušíte, ja som netušila. Je to fetiš, pri ktorom človek zažíva uspokojenie pri páde zo schodov. Preto pozor, keď najbližšie budete ratovať jedinca, ktorý sa práve nekoordinovane strepal zo schodov, najskôr sa presvedčte, či nie je vzrušený. Lebo podaním prvej pomoci by ste ho totiž mohli pripraviť o orgazmus. Tak počúvajte, my sme išli po schodoch sem a bolo ich, hej? Ale nemali sme to šťastie, nikto nespadol. Musím ťa sklamať. Napriek tomu orgazmu sa dostavil. Niekto to skrátka vie. No môžeme na tú tému aj dlhšie pohovoriť, takže pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Samotrnka. Marian Leško. A Tomáš Hudák. Dobrý večer. Eňuš, prosím ťa, ty určite budeš vedieť, že jaký je rozdiel, vieš, medzi tým vzdychaním, keď spadne zo schodov od bolesti a od orgazmu. Vieš mi poradiť? Aby som to vedel rozlíšiť, však ty si donesla tú tému, že či sa tam rozpisuje viacej. Vieš čo, tému som doniesla, ale nič viac. Od týchto tém... A není možno, že tí ľudia len zle pochopili zadanie, že čo to je sex? Vieš, že nie, že tam cieľom je dobre si nie sa úplne rozsrdkať. Samo, ja ti k tomuto poviem, že ja si vážne už nepamätám, kedy ja som sa strepala nekoordinovane zo schodov. To si fakt nepamätám, ale chcem to skúsiť po tejto téme. Chcem to rozhodne skúsiť, tak som sa napríklad, hej, rozhodla, že nebudeme meniť na terase dlažbu, lebo sa na nej klže, hej. Ja to chcem skúsiť. Tak hej, schody stoja pevne furt. No. Bude to skôr, však budeme o chvíľu odchádzať po schodoch. Po tých istých schodoch, no. Ale to podľa, nadviažem na sama, že to nie podľa vzdychu sa dá rozoznať, lebo to splýva. Človek nevie, že či to je od bolesti, lebo od radosti, tieto zvuky. Ale keď niekto spadne zo schodov, treba ho dôkladne prehmatať, či neprišlo náhodou k zrušeniu. Ale pozor, lebo môžete byť stíhaní za sexuálne obťažovanie. No ale treba to risknúť. A teraz mi tak zišlo na úm, že prečo ja tak rád počúvam tú Millerovú pesničku Po schodoch. Po schodoch. Ja už som sa párkrát zrúbal zo schodov, ale nikdy som pri tom nejaké zvlášť potešenie nemal. Ale ľudia, ktorí ma videli, že ako som sa zrúbal zo schodov, tak to potešenie mali. Si pamätám, že v Košiciach, keď ide sa z autobusovej zastávky 12 schodov, v zime som tam išiel, na hornom schode som sa pošmykol a som vedel, nesmiem na tých schodoch spadnúť. Tak som robil všetko možné, čo sa dalo, aby som to vybalansoval. Dospel som až na rovnú zem a tam bola mláka, nohy hore, taška hore a veľký pád. A keď som sa prebral, tak nado mnou stála jedna slečna, ktorá mala takú polohu, jak dievčata zvyknú zaujímať, keď sa boja, že si cvrknú do gatiek. Tak sa držala a hovorila mi, skoro ste sa zabili. Ja som si hneď akože to, ja som si to hneď skúšal predstaviť, že ako vyzerá také rande alebo taká schôdzka na jednu noc medzi týmito klimakofilmi, že ak si objednávajú v tom hoteli, ale mezonetík poprosíme a teraz tam si urobia ten stolík na tom najvyššom schodíku s tou rúžou, pustia si tu po schodoch a už ak sa tu nahápu, že soď ma poriadne, ma soď! Potom na druhý deň u toho, u chirurga, vy ste znovu sexovali. A tí perverzácii, hovorím, prosím, dlhé schody a točité. Si viete predstaviť, že grupen sex? Že čo sa zídu na Slavine a teraz poďme.